Milovníci geológie určite musia byť nadšení z polohy mesta Handlová. Toto banské mesto obklopujú pohoria Vtáčnik, Žiar a Kremnické vrchy. Takže na malej ploche tu môžete pod zemským povrchom nájsť mimoriadne pestrý svet. Dnes sa budeme pohybovať severovýchodne od mesta. Možno mnohí naozaj ani netušíte, aké neskutočne geologicky pestré je okolie Handlovej a nachádzame tu určite aj viaceré krásne vápencové útvary. A nie len tie podzemné, pričom okolo jaskyň sa budeme a priamo v jaskyniach dnes viac pohybovať, ale hneď na úvod na takejto peknej vyhliadkovej skale. Kam ste nás to zobrali? Tak zobral som vás na vyhliadku Hajskej skaly, ktorá je ozaj krásna vyhliadka, lebo vidíme tu celú tú Handlovskú kotlinu. Môžeme si pozrieť Bojnický zámok, ktorý je krásne odtiaľto viditeľný za pekného počasia. Za mojím chrbtom sa nachádza Borová hora, ktorá je veľmi pekná tiež. Záleží to na to, aj z ktorej strany. Ďalej po tejto doline si môžeme ešte pozrieť Pfaffenberg, Malý Kric, Veľký Kric, ale teraz to nie je vidno. Z obce Rastočno vedie turistický chodník. Je to modrá značka, ktorá vedie až sem na vrchol. Akurát je to náročné troška pri tom poslednom stúpaní smerom na Hajskú skalu, ale inak sa to dá v pohode. Tento kúsok dá sa to zvládnuť za nejakú polhodinu, hodinku možno. Na tejto Hajskej skale si môžeme všimnúť krásne škrapové skaly, alebo polia sa tomu hovorí škrapové polia, ktoré sú vyverodované vodou hlavne a zvetrávaním. A oni sú tak dosť aj miestami hlboké, že sú ozaj nádherné a rastie v nich aj troška rastliny nejaké. Vidíte tie maličké, krásne, pekné vyrodované diery, tak stojí to za to. A jediné tu na svojho druhu sú. Možno je to tým vytvorené na tomto mieste z toho dôvodu, že je tu viacej tej skaly tu a zvetrávajú sa proste činnosťou vody a vetrom a slnkom. Tieto škrapové musia byť vytvorené vo vápenci hlavne. V dolomite ani nie, ale väčšinou je to Gutenstein vápenec alebo Wetterstein. Je to naozaj veľmi pekná, veľká skala. Využíva sa ešte aj na nejaký iný účel, než na rozhliadanie sa po teréne? Samozrejme aj na iné účely. Je tu mnoho lezeckých trás. Takisto sme si tu budovali my jaskyňari lezeckú trasu. Lebo je to náročné. Tá skala je veľmi vysoká, dá sa tu liesť a využiť je tu naplno. Aj cez zimu je tu krásne. A hlavne na jeseň, keď je to tie farby, jesenné farby, že sú ozaj krásne. No a na paneli náučného chodníka sme sa dozvedeli, že priamo tu pod Hajskou skalou je ukrytá Hajská jaskyňa, verejnosti dokonca voľne prístupná, ale bez žiadnej orientácie. Ako sa tam dostaneme? Musíme výjsť najprv nahore na Hajskú skalu, vrátiť sa potom naspäť kúsoček, ktoré sú na cesty a tadiaľ lesným chodníčkom po lese prejsť popri skale ku jaskyni. Takže to bude asi trošku dobrodružné, ale verím, že spoločne to určite dnes nájdeme. Áno. Seknutí. Jaskyniari nás pekne vybavili, takže začíname mať pocit, že táto voľne prístupná jaskyňa nebude iba taká obyčajná diera v skale. Hajská jaskyňa má dĺžku 25 metrov. Nachádzame sa v dome, ktorý má 6 metrov. Tuto sa našli pozostatky, že tu boli osídlení ľudia. Boli tu črepy, takže sa tu nachádzali voľakejsi žili v týchto jaskyni ľudia. Táto jaskyňa je pekná, nie je až tak bohatá na výzdobu, ale ako vidíte, má tu hráškovú peknú výzdobu. Vidíte presne, kade stekala voda. Pre ľudí je to zliezateľné, dá sa pekne prísť všetko. A kto má chuť a je tu troška, ako vidíte, troška blata,
kde sa troška dá zašpiniť, ale tak je to všetko takto v pohode. Nie je moc náročná pre ľudí, môžu ísť sem aj malé deti. Nachádzajú sa tu rôzne motýle, sú tu netopiere, sú tu pavúky. Skrátka vidíte, že v tejto jaskyni sa nachádza život. Však toto je normálne spelé o dobrodružstvo. Nemať tú prilbu, tak už mám rozplakanú hlavu. Ale je naozaj skvelé, že toto je verejnosti prístupná jaskyňa. Tu si to môžete otestovať, ako veľmi to zvládate, ten klaustrofobický pocit. S netopiermi, pavúkmi. Našimi sprievodcami sú dnes jaskyniari z Handlovej a naozaj nás veľmi zaujíma, ako to tu s tými vašimi krasovými územiami vôbec máte, pretože bežne pravdepodobne človek nevie o tom, že okolo Handlovej je toľko jaskyň. Lokalizované jaskyne sú tu hlavne v Skleňanskom krase, ktoré väčšinou nad sklené pri Handlovej. Od Handlovej je to troška ďalej, ale dá sa tam prejsť cez Rematu, horský hotel Remata, taďal hore a na Rastočanské Lazy. Tam máme jaskyňu Trojka, potom je tam jaskyňa na Lazoch, Staronova. Prejdeme smerom na Rastočno, je tam krásna skalná dolinka, ktorej teraz momentálne sme tu na, jaskyňa Cigánka. A hore nad nami sústava jaskyň, je to jednotka, dvojka, trojka, takže je to sústava jaskyň Cigánka. Predsa len my máme to šťastie, že tu môžeme byť vďaka vám, pretože jaskyne nie sú bežne prístupné, teda okrem tej hajskej. Ak som bežný divák, záujemca, ktorý má veľký interes prísť sem, môžem sa vám skúsiť ozvať? Samozrejme, dá sa to. Telefónne číslo je na našich webových stránkach, kde sú všetky kontaktné údaje. Zoberieme so sebou a nech vidíte tú nádheru tých jaskyň našich. Pri tejto skale tu nesedíme alebo nečupíme len tak náhodou, aj tu je taká veľmi zaujímavá sústava jaskyň. Táto jednotka už bola dávnejšie objavená, to sme sa dozvedeli od starších občanov, čo sú z Rátočna, tak sme ho išli pozrieť. Je dlhá asi 20 metrov, výzdoba nie je boh vie čo, ale je pekná, zaujímavá. Potom sme prešli na vrch, tam sme objavili dvojku Cigánky a trojku, ktorá má spojitosť dokopy. A to sme všetko potom prekopávali a dostali sme sa do spodných priestorov. Je tá pekná výzdoba, je to kopu roboty, čo sme sa ako narobili. A je to výsledok všetkých našich jaskyniarov, ktorí ako majú záujem pracovať. A tým pádom, že môžu prísť hostovia aj cudzí, medzi nás sú u nás vítaní takisto. Potom je hore, ešte sa dá prejsť do vrchnej časti, tam je takisto pekné blatičko, sa dá zamazať, perfektné. Potom sa dá prejsť z druhej strany, tam je nazvaná Jazveča. Nemá to pokračovanie, ale je to spojitosť s týmito dvomi, dvojkou a s trojkou. Jaskyne vás naučia variabilnosti pohybu a väčšej vnímavosti voči tomuto nemému svetu. A kvôli miestami zničenej výzdobe a vylámaným kvapľom je nám absolútne jasné, prečo väčšina tohto jaskinného bohatstva nie je prístupná verejnosti. Ja neviem, čo tu ešte môže vôbec pokračovať, veď to je taká krása už tu hore. A predstavte si, že to všetko kopali a vynášali ručne. Tu dole pekne. Áno, nebojte sa. Ja sa len prekrčím a už som tam. Je to niečo nádherné vstúpiť prvýkrát do nejakých podzemných priestorov, kde ešte ľudská noha nevkročila a objaviť tam niečo nádherné. To chytí každého, kto sa teda o to zaujíma. Ja už jaskyniarčím dosť dlho. Oblastná skupina vznikla v 85. roku, takže už je to pekných pár ročkov, čo jaskyniarčím. Aké danosti musí mať človek, ktorý to naozaj reálne nielen robiť chce, ale aj robiť vie a môže? Mám taký pocit, že sú isté úseky, kde by mohol byť človek aj útly na to, aby sa tam vôbec zmestil. To nezakladá sa na tom, že či je útly alebo ako silnejší. Záleží, to telo si človek musí prispôsobiť tej jaskyni
a dá sa prejsť kadečo. Nesmie mať strach, to je jasné. Jeden druhému navzájom si pomáhame, všetko, lebo to ináč by človek nedokázal nič urobiť, keby nebol dobrý kolektív. A bez dobrého kolektívu dneska nedokážete nič. Ešte stále sa vám podarilo niečo neprebádať? Samozrejme, ešte je to na Slovensku veľa neprebádaných území. Je podzemné priestory ešte, do ktorých ľudská noha nevkročila. Aj tu vo vašej Aj oblasti? tu u nás určite. Keď sme začali robiť v jaskyni Krasová jama číslo 3, alebo závrch číslo 3, tam sme sa dostali do 35-metrovej hĺbky a asi dĺžky 135 metrov, ale ešte neboli sme úplne na riečisku, na dne podzemného krasu. Takže naozaj ešte stále nás všetko to objavovanie naďalej iba čaká. Áno. No dobre, asi pekná bodka to bola, či nie? Konec? Myslím, že hej. Kupko, zober toto tu, tento hríbik. Prežilo. Ženieme sa za hranice, často aj na druhú stranu zemegule, chceme prebádať vesmírne telesá. A pritom priamo pár metrov pod našimi nohami ešte leží veľký otáznik a kus neprebádaného sveta. Ak radi chodíte do prírody, určite vám odporúčame počúvať aj rozhlasový Rádio Víkend v Rádiu Slovensko. Vždy v sobotu po 9 ráno majú pre vás informácie o podmienkach, ktoré vládnu v slovenských horách. Okrem toho sa v priebehu mesiaca november dozviete viac o osude močiarov v Žabokrekoch v Turci. U nás v Televíkende najbližšie už o týždeň úžasné klenoty slovenského krasu. Tešíme sa na vás.